dnešnej našej relácii, vážení diváci, je na rade opäť susedná Voznica. Pred pol rokom sme vysielali filmový dokument o tejto najstaršej obci v našom regióne. Dnes budeme konkrétnejší. V 30. rokoch minulého storočia sa vo Voznici začal výraznejšie rozvíjať kultúrny život. Vznikol čitateľský krúžok, spevokol a ochotnícky divadelný súbor. Tento súbor potom pôsobil v obci s menšími prestávkami do roku 1990. Návrat k divadelnej tradícii prišiel v roku 2001, kedy bolo odohrané divadelné predstavenie Jozefa Gregora Tajovského pod názvom Hriech. Záznam z tohoto divadelného predstavenia vám teraz prinášame. Som presvedčený, že budete spokojní. Tak sa usilovali očinkujúci. A ak by náhodou ste boli viac ako spokojní, zatlieskajte, nehanbite sa tým. No, a ešte viac, keď tí najlepší budú proste, keď sa vám to bude najviac ľúbiť. A ak sa niečo proste vám ľúbiť nebude, alebo nejaký tam prešla, bude. Usmejte sa, pískať je zakázané a dovolte, aby sa pokračovalo v hre. No, už mám celú na vydaju. Takto som sa pristrojila, čo poviete, mamka. Ale dáme, nemusela vyhodovať vaša skočka na hodlo. A vy to už dále nekúpite, keď sa budem vydávať. To vydávať, ty by si mali ešte deti varovať. Však budem do koreňov, pôjdem i dnes, len vyháva po viažde. Viete už čas. A či nie, na 17. rok by ste už boli vydatá. A keby som radšej nebola bývala. To každý tak, keď skúsi len počepieť sa nám žiada. Nože nie tá radievča, ani je tá kúpa. Keď sa chceš vydávať, musíš trochu i rozumu na vedomu. Nie len tak do vetra. Ale na námedu všetko viem, čo nevedzie treba. Variť viem, dojiť viem, zvárať viem, ušijem čokoľvek, pristrihnete, chleba napiec. No neviem. I vám sa koľkokrát nevydajú. A keby ste sa ešte raz vydali, možno, že by ste ho aspoň presolili. Zase začínaš. Ja len však nepôjdete za toho Ďura Boháča. Nože ma nezlobte, čože by som nešla. Však sa už nevydáte, mamka. Budete nám starou mamou. Ani by mi to ešte nepristalo. Len lietaj, behaj. Nedaj pozor na seba, pohať sa sám. A potom zakrutne pri domov. Budem pivo piť? Nie, bo máš peniaze. Mám ich to kúpiť. A aj tak si volá kapelina. Za pár byť sa budem ako rúža. Bohom, detka. Kto ťa videl? Celý svet. Netáraj, že. Dva razy si bol u nás, na rodičný chlebiek, už som najhoršia v dedine. Ešte sa nikto bez chlebe neoženie, nevydal. Keď mu to pnú, druhý voz, najlepšie nič nepočuť. Tebe je inšie, keby som ja dievča už také nemám. Ale mu nemôžem do očí pozrieť, aby som sa nemusela červenať a sa ďal odriekať. Štievo sa mi dosiaľ nežňokovážo povedať, ale sa vyslovil, že mi dievča nechá sa to staví. A to vieš, aké je spochabené za nich. Hlúposti. A čože medzi nami nestatočného, že by si sa mala sveta, aby dievča ťa hanbí. A že sa rady vidíme, to chceme i pred Bohom, i pred svetom ukázať. Aby nemohli klebetiť, zapcháme im ústa čím skorej. Bez ohlášu spravíme svatu. Nepovieme nič, až to bude. Odri, ty nebudeš konečne mojou ženou. A potom nech si klebetia. Hlavne nám to už nepristane, aspoň mne nie. Hej, orky, že nie. Ty si ešte to vie. Oj, že ti tá veselosť ešte trvá. A prečo si sa teda neoženil? Za tebo som čakal. Čo školíš na ľudí? Števko, koreň sa už ani nezhovára so mnou. Ako ste sa pohnevali, tak sa pomeríte. Kto má koho v srdci, na toho vrčí. To predá. Videli vás už tretí raz k nám. A tak sa mi Števko najisto zadušil, že k nám viac nevkročí. A sa vy, mamka, pozajde si za spácha boháča vydávať. Čuž, ale čo sa máš Števko pre to hnievať? Nebo ty zostaneš, čo si ja tu mamku vezmeš. Budem ťa pokladať ako vlastné dieťa. Moje to cukrovo. Pohoslujem sa ti o nahradiť. Ja nechcem, lebo Števko nechce prísť s vami do rodiny. A prečo? Vy viete, pre akú si pravotu a majetku, čo ste mali ešte s jeho otcom. A ja vám to tak neviem povedať. Radšej vám ho dovediem, ak bude môcť. A vy, keď počujete, uznáte a vezmete si druhú, a nie moju mamu. S vás ho boháč. Veď za vás pôjde 10 dní. No, Leno, zavolaj. Dohodneme sa. Rád ťa vidím. Všetko ti dám. Tu si len zažiadaš. Len mojou ženou buď,
Všetkého mám dosť. Len ty mi chýbaš. Dobre nám bude. Len dá by bol zdravia. Nerozmýšľaj. Neklesaj na duch. Akože nerozmýšľaj. Keď teba rada vidím, i dieťa mi je len predsa dieťa. Nemôžem ho odstrčiť, zaprieť. To by mi srdce nedalo. Nuž hlavne. Tu máš písma od nej. A dám ti náhradu za užitok. Veď zranočiaci. Nekupujte moje svedomie, môj sľub, nebo ich mu otcovi daný. Nezruším ho, veď by vám Boh potrestal. Nepožehnal vaše peniaze. To nemôže byť, nemôže. Veď ja, teďka, nechcem vám šťastne pokaziť. Odstúpim ja. Falošný klamár. Neubližuj, rád ťa vidím ako vlastný život. Ale nemôžem si ťa siať. Koho? Mávodzuro, takto vám už prosím, prijavite na náš mladý život. Neberte nám ho. Neberie, len svoj hľadá. Musíme si to prečítať. Pre tom čítaní to zdarneme. Iste zmúdrieme a povieme si. Dobre, tak bolo. Ak si ani to nebudeme stačiť povedať. Tým lepšie. My to už skore unesieme ako deti. Ono je mladé, utrápilo by sa. Tak by sa nevydalo. Alebo zle. Chráň Bože. Pomyslí, že to bolo posledné svetlo iskry v popole. Rozhrabali sme, zažiarila a zhasla. Po mne nezhasla. Budú na silu ako ja. Nebolo. Ja. Neviem. Odstup. Ide moje dieťa. Ako ste si rozmysleli, mamka moja? Aby si sa len ty vydala, dcera moja. A my? Ja už nikdy. A boháč? Ten nepríde už nikdy viac k nám. A tak vy budete. A vy? Ja budem vaša matka do smrti. Mama moja, mama moja. Do gardovských vecí nestaráva, lebo sa ti môže stať, že ťa pošlem do pitvora veľcov. Jež dobre, že Jánovi 602 nepomôže, to prepije, nemá z toho nič, ani žena, ani deti, iba krčmár a ja, poštaru do pití človeka. Už keby nebol Jarnok, nebola by sa ohlásila, ale keď si už spomenuli na dievča, budete s kamarádom ďačná za dávku plesku za 20 krajčára. Veď vieš, aká je chuderka. Horla vám jedna, petoro deti, a potom už na tretí deň tu bola všude. Nie sme takí bohatí, aby sme mohli rozhadovať. Vidíš, aký je ten svet. Aj sused Vlašku. Bohatý je. Aj tak sa vybral do Ameriky. Myslí na staré kolená. Požaduje to, pôjdem ja skúsiť. A ja opustená, sama ako kurča bez matky. Gazdova, honobiš, predávať, kupovať. Ani do reči, ani do smiechu. Hrňa, hrňa na tú knižku ráta, počuje ma pre každý grajciar, ale že mi je z tých peňazí, keď zlátku nebudeme mať ani v sebe, ani v sebe. Bože, už tu nenastúť. Ale moje vytiahnu. Ja opatrím zámka nenastúť. Pánovi, viem čo platí, ale môj gazda, sebe nedopraje, žene nedopraje, deti nemá. A na to by tiež povetrím sa vychovať. Sluhovi, dve roky pri roku a plácu len ovú splatu. Štefan môže každú chvíľu prísť. Ja dvojne, len tých 20 krajčiarov majú. Nemám, všetko zapnuté i predo mnou. Ale len pohľadaj tých krajčiarov, nádež. Už mi to už viete. Anička, prosím, daj mi tých 20 krajčiarov. Prosím, a musím ísť domov, pozrieť, so ženou sa dohovoriť. Á, čože sa budete, to nech prídu aj mali, ja sa už pochováram. Už ti povedal. Á, ešte ja niečo vládem. No nijak nesúčo. Bože, ja zle robím, že vás prečpúšťam. Chodte sa Pitro pozbierať a ja nenájdite, lebo už druhých 20 grajterov som udala, že vám na jahočné. A na čo som mu ich dávala, práve teraz? Od gazu 20 a odo mňa na sú vydrápali druhých 20. Kdeže ho nájdem? Kde medzi toľkým národom? A dieťa, nechajte to. Bude ticho? Bude, Anička moja. Ja by nezbala, čo by ho i dnes pán Boh vzala, to by nahradila. Čeď, kamará, tu nebrávte, vezme vám to, ktoré vám je milé. Už mi troje. Tak. Moje chúďa, Maričko, čo pre teba starosti majú tvoji rodičia? Ďačne by ťa oplakali. Ale ja si ťa vezmem. Budeš moje. Ak by Štefan chcel, prečo by sme si ťa nevzali? Prečo si mi tu? Prečo ťa nemôže mať rada ako vlastné?
prečo sa to z nás nenarodilo, čo tam bude chyba. Miesto Mliečka Makuliční ťa napájajú, miesto Piesne plačú za bálej. Ako by si u nás bol? Ale sa neustávaj, ja už mám Vianočné. Pravil som, že mi tu prevedme, už som ťa predvedla. Toto sa mi páči, už som si ho aj kúpila a vieš za čo? 4 zlaté som zadala. Zdravo? Zdravo, Ver, na nosia ty i zárnu, pred rozvahom. I to je peniazo. A v čom, žena, čo ti sedí na azi? To mi ližička, Števko. Na takýto poriadok sa mi rozídeme. Ja pre tvoju ľahkomyselnosť na skazu nevyjdem. A pre tu nevyjdeš, ale pre tvoju kúpov už dávno si ešte do inakšieho kýru prídeš. A keď ty chudobného človeka nepovážiš, nepováži ani od teba. Ľa, ako ťa považuje, už ti teda prišiel, keď si mu nasľubovala. Ešte aj druhý 20 grajcerov som mu dala. 20 grajcerov? Už ma radšej dobiš, Števko, ale nie ty. Zaslúžiš, budem ťa učiť gazdovať. Verejne pred všetkými odvolá sľuby o pol miery žitka. Povieš, neprišli ste na čas, nič nedostaješ. Ale kde ste boli, keď som vám jasne povedal, že ste mali o 4 raz zapriahnuté? Prídem na rozkaz, a potom ešte ani o 7 nejdem na tým gazdový pil. Čuž otec? Ja rozkazujem, či vy? Anča? Nie, ja som teraz nie, Števko. V tej minúte, aby si sa poučila. No, pomúčiť, nepoučiť ma ty chceš. Dobre, majstu, bača Jano. Čo gazdíva? Prečo ste vy taký dobrý človek, že ma gazda donútil? Nie, tak, sama uznávaš. Tak teda. Sama uznávam. Vidím, že som chybila, čo sa na ja neslúdila, to odvolávam. Nemôžem vám dať tej pomiery žiťa, lebo je nemám. A teraz sa dajte. Ja nesadím, čo mi gazdina tvoja slúbila. Toho nedostanete. Ani nechcem, ja som hneď. No, s tebou dohovoriť. Nešlo o deti, kde len štvrtou več. No tak bolo pred rokom, ale teraz. Nerob prigovci, pravda je pravda. Je to chodný. Čuš. Ja viem, čo bude naozaj. Prepáčte a poďme domov, veď už bude ako bude. Dár vám ho nezahynieš. Báča Jano, čo sa vám dnesko robilo? Veď inokedy ste byli a dali ste si povedať, nie? A nie, za nič som ja dnes. Dnes vidím lepšie akty na tým, že som slúžil. Ja slúžim a gazdina som len pre meno. Gazda slúži. Mám oni. A to je horšia služba ako vaša. A ešte je mu málo, tá sa do Ameriky. Nemusíš, otec, keď je ťažko. Daj mi synka, vykročíme. Dieťa, nechajte tu, ráno vám to donesie. Netreba, Anička, vedie ono zvyknúť. Bolo by to iba na oštáru. Dobrú noc. Zdraví Bože. Nenarodilo. Vedia by ťa ako vlastné. Sama, už mi darmo hlavu vylite. Nepočujem, nevidím, čím ďalej tým viac mi počívne. Vidím iba vlastne to môj nevinný pies. Pozrite, ako tiško. Ako keby vedelo, že je tu nečakané, nevítané gazdo, ktorý mu je nehod. Zas si začínaš lamentácie, na jedlo sa spí. Ono i vie, že je to, že by nemalo byť. Len aby sa Štefan nedozvedel, aspoň kým to ja nezjavím. Mama, ako si to len môžete myslieť, či sa nestretol s niekým v Amerike, keď je on na 20-30 už za mnou. A možno, že nie, čože ty vieš? Rodiny také nemá, a čo má, tá nevie, kde je. A čo, Ondrik nepríde? Tak, budeme sa všetci traja prizerať, ako vaše dieťa spí a robota bude stáť. Má sa čo hľadať okolo koľkého statku, i po dvore a všade treba poriadiť, keď sa prichádza z Ameriky, aby nebolo, že ste sa len milovali, žili si v láske a gazdov som bral čest, čo nie je pravda. Ja viem, že mám teraz opustí a opustí tri dieťa. To tiež ťa opustí, neopustí, ale tak sa mu ruky teraz tu nevládne koňovi o hlavky založiť. To ste mi už len smeli nároč, ale spriahnuť sa, sluhať s gazdinou, dieťa sklodiť, na to ste mali zberosť. Vtedy ste nepomysleli. Na moje, na svoje trápenie. Ani na to, že bude treba ani gazdovať, tak koniec nastaviť. Či som ja pomyslela, že do toho upadnem? Veď som bola mladá, on bol v Amerike a chránil ma pán. A Ondro, ako Božel, mi bol známy. Už som mysli hrešila. Prosila som aniela strážcu, na spovedi som bola. Berala som sa mu službu vypovedať. Preč som ho chcela poslať. Ale aby si našla takého zlu. Veď on je ako sám gazda.
Tá, veru nie. A to ma zahubilo. So starým sluhom Janom bola robota tvrdá, ťažká ako pod partuzom. Viac ako oga toho staral sa o flašu. Príde Ondrej, ožil dom, ožilo bol. I státo len tak vyrval. Mal by si svedomie teraz ma opúšť. Ja sa gazdovi zabiť nedám. A vy ste chodili za mňou. Čo ste vychodili, to je vaše, ja neprejde. Taký by si bol otec? Či už ona chodila za tebou, lebo ty za ňou? Ja len, keď mi cestu ukázali, aby sa nepovodvážil. Zeleno, každý cest na vlhu. Nie si ty od jedných odchodnejší. Spolu ste si to vychodili. A ty si musíš dať polovičku ťarky na seba. A neškriem sa. Páčila sa ti gazdina. Nieraz si mi povedal, že ak sa ti hovie, že by si veru nerozmýšľal, či by nemala muža. To ste mi vypožili do úst. Lebo si ako malé detko a teraz nechcem byť svetkom a ju nebrániť. Na kde by bude gazda účkmi. Ja vám pomôžem, o dieťa sa nehádajte. To je tu. Čože už? Teraz ide o gazdu. A mohla to mať. Keby som sa bola znovu vydala, ale tebe kvôli. Som tak zostala. Ale teraz, ak ma bude chcieť, pôjde za ním. On príjme i dieťa. Je 80 zlatých a obsahne tu na knižke slovenské. Ak sa vniesol z tohto sveta, tu máte jednu knižku. Opatrite dieťa. Ty mi dá pánu zdravia, ja ti opatrím. To by bol, nad kuraťou sa ti srdce pohne a nad človečikom svojej krvi by sa nemalo. Len chytro mám, alebo mi už tých stavia. Krásne moje dieťa, ale máš tvoja nekrásna. Spochabila sa na starosť, spochabila. Za toľké roky nebola v hriechu a dnes je zlo. Tretí rád sa vrátil, čistá som zlo. A dnes biedna moja hlavička. Daj mu chytro sem. Krásne moju púči, maličku. Tvoja sirotka, to vieš, ká ešte živá uvidí. Mamička moja, vám ho porúčam, keď je Ondrik studený kňu. Ak by sa tak stalo, že by toto už bol posledný deň v mojom živote, opatrite ho. Nedajte mu zahyniť. Ako si ho vychováte, tak si ho vychováte. To vám niekedy pomôže. Vody podá, alebo oči zatlačí. Pochvál sa mi teda. Ako ste, čo ste? I tak si mi za pol roka sotvaraz dva razy písala. Čože ti? Ak už je ti všetko. Vychovi sa ma. A to žiačky, začni detem, druhú si pochovala. Áno, kniežu. Už veď vidím druhého, ty si mi písala. Áno, umreli chudák starý Jano, všetci dali všelú táko za vlastným mocom. Ten si pomrieme, a nový je robotný, podľa reči nie veľmi sa vidí. Šíba o kone, mňa po očiach, že som ho skorom pohľadol. Poslúcha, keď k nám chodil do výži, vtedy dobre robím ho. Tak, poslúcha. Ste niečo zvýšili? Ondro! Ondro! Pravím mu, donies ten kufor a on nič. Akýže je to Pavol? Druhý by vošiel. Ondro, nože ho! Ondrik, donies ten kufor! Dobrý večer, vítajte doma. Kdeže ho? Si už len vošiel. Káže mu kufor znies. On sa dá vyvolať. Gazdina, že je kde? Mať zdravá? Také žali. Vy sa vám tu vidíte, či čo? Ach, ja nie. Nech sa boja gazdina. Oni ma vzali do služby. Oni za mnou šli. Čože teda? Či ti je zle u mňa v službe? Či ste zle vygazdovali za tie tie roky, čo som tu nebol? Rozprávaj, keď je na tvojej hlave už druhý rok a zlo. Pozrite si, uvidíte. Ja sa nebudem ani haniť, ani chváliť. Usiloval som sa ako na svojom. Tak je dobre. Máš fajčí? Ochotnícke divadelníctvo vo Voznici prežívalo najplodnejšie obdobie v druhej polovici 80. rokov po vybudovaní kultúrneho domu. Dospelých hercov sa ujal doktor inžinier Jan Horvát a pod vedením Emílie Halajovej vznikol aj detský divadelný krúžok. Divadelná hra Hriech bola zostavená zo štyroch jednoaktoviek. Matka, v službe, Hriech a tma, ktoré Tajovský napísal ešte na začiatku minulého storočia. Ján Sládeček, autor tejto kompozície,
obsadil všetky časti tými istými hlavnými postavami. V prvej časti sa vdova a matka vzdá svojho šťastia, keďže jej potenciálny zať sa odmieta oženiť s jej dcérou kvôli matkému priateľovi. Druhá časť poukazuje na to, ako majetný gazda vykoristuje svojho sluhu a dokonca i svoju ženu. Samotná jednoaktovka Hriech nastoluje zasa problematiku vysťahovalectva a jeho morálne dôsledky. Predmetom záverečnej časti je bieda chudobných a lakomosť bohatých, keď pre kus zeme je niekto schopný zabiť aj človeka. Iniciátorom predstavenia Hriech, ktorého premiéra a repríza sa uskutočnili 30. júna a 1. júla 2001, bol opäť Ján Horvát. V priestoroch kultúrneho domu bola súčasne inštalovaná výstava o kultúrnom živote v obci a o tvorivosti Vozničanov. Výstavu zorganizovala zase Emília Halajová. A pred rokom bol druhá, by si nepomyslela, že nebudeš rušiť, čo si za 8 rokov robila? Nepomyslela som na to, či ja už viem, ale zabudala som na teba. Od prvého dňa zabudala. A Ondro ošiel, hneď mi bol, na, už to myslí hrešil. Nikdy ani za devu sa mi tak nikto nepozdával, ako chcem tomu mať. Veď pamätáš, kedy si, keď si prvý, druhý našiel do sveta, dával si mi v každom liste. Ľuska, zabudol som na 5-ročný hriech, čo sa stal v Amerike. A to vás dá, Pán Boh je preto zobral rozum, aby sa môj hriech ukázal. Svedomie, či máš dlhý vek, zahrabaná ako zdochlina zemi a vlastná žena ti ho odhrabe. Dal by som 1000, keby sa nám statočnosť vrátiť chcel. Tvrdo som na ňu rovel, ale dal by, keby sa mohlo ostať, čo sa stalo tu i v Amerike pred 5 rokmi. Či na to nie po lieku zabudnutia? Bože na nebi, mal som posmutnúť ženu a privoliť deti. Mohli zavracať od rieku. Dobrý večer, milovníkovi nášmu milosrdnému. Váže ho. Spí. Ako rúlož a ostelite. Akože ťa náš to. Otec, oči, Štefan, veď sa ťa mám. Prečo si taký dobrý človek? Prečo si prijal toto dieťa? Že je dieťa, nemôže za nás. Taký mamonár a za toľké roky dostalo v tebe ešte srdce. A ja, že ti ho už dávno peniaze dala. Teraz sa mi on sa budí, líči spodný. Zobuď ho, Štefan, daj lápne z tej zrádňo. A Boh ťa požehnaj na čo najviac, to je dobrú noc. A kdeže ideš? My sme nehodní po tvojim statočným krokom. Ty tu musíš mať ticho a čisté. Ja ťa obslúžim. Dobre, ale ako gazdina, žena. Toho mena som ja nehodná, ja ti už len túškou budem, vďačnou túškou, až do smrti. A ja nemám jej odvať povedať, že som jej takisto byť hodný, iba slúžim. Priatelia Ochotnického divadla, ďakujeme vám veľmi pekne, že ste nepískali, že ste tlieskali a najmä, že ste prišli. Dovolte, aby som vám na záver nášho predstavenia predstavil účinkujúci. Juro Boháč, Milan Gunda. Marta Rekuská mladá. Anička jej dcera, neskôršie Korenová žena Zuzana Dianová. Štefan Koreň, gazda William Slosia. Jano Starý sluha, Pavel Haraba. Mara, jeho žena,
Zuzana Debnárová. Otec, neskôr sluha u koreňov, Luboš Zima. Eva Boháčová, žena, Marta Repiská. Naše sledovateľky textu sú voláke proste hanblivé. Mali sme výbornú sledovateľku textu, ktorá hodne pomáha v takýchto divadelných hrách, Zuzanu Tomčíkovú. A máme ďalšiu sledovateľku textu, ktorá nám pomáhala, Máriu Repiskú staršiu. Len počúvať. Naši učinkujúci, ktorí vám pripravili dnešný príjemný večer. Toto je náš režisér, ktorý to s nami celú dobu vydržal, pán Orlánia. Dovolte mi, aby som v mene všetkých občanov našej obce, v mene vašich divákov, v mene svojom vám poďakoval za pekný umelecký zážitok.